22. február 2025 do Novaly, konkrétne miesto Zvolen, kríž Zvolen 1402, ale toto nie je ten vrcholový bod, typický kríž, ktorý býva na mnohých kopcoch, pekných kopcoch, významných kopcoch. Nová Hola, lanovka, vlek funguje, oproti samozrejme Prašiva, Veľká Kokula, Malá Kokula a ďaleko vidieť hrebeň Nízkych Tatier, vidieť veľa vecí, ale musím sa ísť vyššie. Pozrieme sa na Donovali, kopu turistov, smer Banská Bystrica, Fuči, Motická Hola, Krížna, Ostredok,